Sme skupina stredovekých tancov zo Zvolena, voláme sa Pulcherrima Rossa, čo v preklade znamená prekrásna rúža. Rozhodli sme sa, že zatancujeme na tomto peknom podujatí na komentovanej prehliadke na Čabradskom hrade, a to z viacerých dôvodov, lebo máme radi históriu, máme radi hrady. Ale čo je dôležité, tak našim členom je aj Albert Lloydl, ktorý s nami tancuje v združení a zároveň je aj predsedom združenia Rondel, ktoré tento hrad zachraňuje. Mávame niekoľko vystúpení do roka, väčšinou v lete na rôznych festivaloch, či už stredoveké dni, alebo festivaly, alebo jarmoky, takže môžu nás ľudia vidieť naozaj na rôznych miestach. Ja som Albert Lloydl, zakladajúci člen a dlhoročný predseda občianskeho združenia, ktoré sa stará o hrad Čabrať už od roku 2000. A dnešnú komentovanú prehliadku spojenú s takým kultúrnym prekvapením maličkým sme organizovali pre oblastnú organizáciu cestovného ruchu Dobrý kraj. Vieme teda okrem toho, že je tu pivnica, v ktorej sa skladovalo víno, že bola v tejto bráne aj zbrojnica, armamentárium, dlhodobejšie, a teda nad ňou bolo sídlo kapitána, a jedným z takých asi najznámejších kapitánov na Čabrade je Jan Kružič, nemanželský syn Petra Kružiča, pochádzal z Istrie, z Lepoglavu, ktorý teda v 16. storočí viac ako 30 rokov pôsobil na Čabradi. K tomu hradu, takže my sme už spomenuli asi už v doline pod hradom pri kaplnke, že boli dva hrady Litava istú dobu, a síce Pricerové, pár kilometrov odtiaľ, to je dnešný Pustý hrad, pôvodne aj Starý hrad nazývaný, a tak je uvedený v mapách, čo je pôvodný hrad Litava z 13. storočia, pre ktorý slúžil aj označenie hrádok alebo hradník. Tento hrad postavili šľachtici z rodu Hunt Poznan, čo je domáci hontianský šľachtický rod, ten istý rod, ktorý založil aj kláštor na Bzovíku. Tento hrad je výnimočný hlavne už svojou polohou, keďže je to jediný hrad na Slovensku, z ktorého nevidno žiadne rušivé civilizačné prvky, čiže je osadený v tej krajine prírodnej tak, ako bol v minulosti. Je to pomerne rozsiahlý hrad, pekne zachovaný v krásnom prostredí a myslím, že zaujímavý aj historicky a pomerne málo známy. Takže ako trošku dať do povedomia ľuďom, myslím, že nezaškodí, pretože nemáme len tie naše výstavné, ktoré vidno z ciest, ale aj takéto skryté poklady. Hrad sám o sebe je ako voľne prístupný. Je to v podstate čiastočne zakonzervovaná ruína, takže prísť sem môže ktokoľvek, kedykoľvek, samozrejme musí rešpektovať aj podmienky ochrany prírody, čiže nejazdiť na územie prírodnej rezervácie autom, prejsť tých posledné 4 km po pomerne pohodlnej lesnej ceste pešo. Je to spojené určite aj s nejakými zážitkami a s pozorovaním lesnej zvery, ktoré je tu požehnanie. A samozrejme potom nerušiť, nenechávať nám tu odpadky, ale nech sa tu aj nielen oni, ale aj tí nasledujúci návštevníci cítia dobre.